Čaute ľudia, vítam vás zo svojho ďalšieho šotu. Prosím, otočte si obrazovku. Ináč sa to natáčať nedá. Bežíme si odstavať do barak. A luxury apartments nechcem. Otočme sa. Bežíme. Alebo zdravím vás zo svojho ďalšieho dlhého videa. Aký dom si mám dať? Ja si dám asi tento. Tak stávame ho. Zamkneme. Som na verejnom serveri preto, ale nechcem, aby mi to tu vykradli. Nechcem sedieť. Tak. Bežím. Tak, umyjem si ruky. Veľmi zle sa mi to skáče, lebo jednou rukou držím vás, kameru, a druhou hrám. Plavem. Pardon. Tak. Už som vyskočil, tak. Bežím. Ideme niekam von. Bežím. A Keď mi neveríte, že som na verejnom serveri, tak toto som sa určite ja nedal. Kľudne sa pozrite. Pozerajte ľudia. Aha. Idem vymazať propsy. Nič. Vidíte? Môžete mi veriť. Bežím. Čo je za hnusné auto, ja mám lepšie. 2 milióny lepšie. Zas tak ďaleko až nie. Ja mám Teslu, čože? Nastavíme si najlepšiu rýchlosť. Potom ľudia neskúšajte dávať na svoj profil hráci 200 km, keď nemáte Robuxy. Stojí to 300 Robuxov. Valím 300 km. Búram totálne, jak nejaký šialenec búram. A stačí, dáme si charakter. OK. Bežíme, to je jedno. Bežím. To čo je za dobré auto? What the hell? Sice takéto hry by sa mali hrať pôvodne s 2 rukami, a to hrám s jednou. Bežím. Pozrieme sa do chatu, čo to je. Vy to asi možno nevidíte. Ideme si teleportnúť do nejakých domov. Zmazať.
že Ja točím 5 minút, what? To jak načasovala. Bežíme. Čo je? Hej. Skáčem tam. OK, ľudia. Keď sa vám bude páčiť takéto videá s hrami, tak ich určite budem viacej vydávať. Kde ste všetci zmizli, lat? Malá je slamo, single hledám. Ty bežíš na skejťaku, vedia, ja mám prémium, ja mám skôr všetky pásy, čože? OK, ľudia, bežím. Tu je môj domen. Áno, chcem zmazať, tak. Prečo bezo mňa uteká, veď ja som sa youtuber. Bežím, čus. Bežím. Ja nechcem sa voziť. Ja sa nechcem vyvážať. Ja som fit, ja mám tehličky, hej. Kde zmizli všetci? What the hell? Pardon. Bežím. Čo píše? Vole. To tam nemôžem natočiť, poď. No chce zabiť, veď iba za ňou beží. A ona po mne strieľa. Tady. Tavi. Ja už ich nehám. Sorry, no tak. Pardon, že za vami behám. Sorry. Čo tu je napísané? Grand Show tají youtuberu, hľadám youtuber. Hej, veď ja som youtuber, hej. Som reálny youtuber, veď to tu natáčam, veď si môžete ma pozrieť na YouTube. Ok. To už ani nepíše. Budeme co? Čo budete? Pár? Neviem. Odchádzam, nebudem ich rušiť na ich láske. Bežím. Čo? Mrví je napísané na reklame. Bežím. Aj tak. Keď bude toto video mať veľa lajkov a ak dosiahnem veľa odoberateľov z tohoto videa, tak možno si kúpim vlastný server private. Bežím. Ja sa asi s vami lúčim, majte sa pekne a čus. Alebo ešte nie. Bežím.
Hej, tu má niekto Lambo, ja tu chodím peši jak socka. No tak aj ja si. Ja budem šoférovať jak blázon z jednou rukou. Napálil som do policajtnej stanice. Tak. Bežím. Snažil som sa vám napísať, dajte like a odber, ale nejde to. A bežím. Takže toto nám dáva všade. Bežím sa okúpať. Alebo nie, idem sa šmyknúť. A potom, kebyže chcete vedieť, no tak toto hrám na tablete. Ktorý má strašne málo percent. Tak ja sa s vami už lúčim. Majte sa pekne, zatiaľ čus.